veľký boom pri dovoze aut. Som si uvedomil, že toto asi chcem robiť ja. No, toto si rozmyslím, preskočme. V vekovej kategórii a s rôznymi skúsenosťami, keď nájdu nejakú informáciu, tak oni si musia vedieť vyhodnotiť, čo je pravda, čo nie je pravda, čo je reálne, čo je nereálne. Dámy a páni, v našom podcaste vítam šéfa hasičov, pána inžiniera Adriana Mivkoviča. Vítajte. Ďakujem, dobrý deň prajem. Ďakujem pekne za váš čas, že ste sa k nám vybral a poviete nám viac o zložkách, o svojej časti života v nich. Hneď moja prvá otázka je otázka, prečo sa Adrian Mivkovič rozhodol ísť touto cestou? Tak to by som aj rád vedel. Skrátka sa to tak nejakým spôsobom vyvinulo. No, ako dospievajúci tínedžer som v rodnej dedine v Zohore pôsobil ako člen dobrovoľného hasičského zboru. Takže už také nejaké základy toho celého som pochopil v mladom veku alebo v ranom veku. No a postupne ako išiel život, tak som sa nejakým spôsobom dostal na Bratislavskú záchranku štátnu a tým teda, že sme v tom čase neboli v takých počtoch v Bratislave ako teraz. Toľko staníc záchranársky bolo iba 6. V Bratislave teda 7 cez deň a 6 cez deň aj v noci. Tak sme sa s hasičmi dosť často stretávali na výjazdoch. V tom čase, v tých 96., 7., 8. Naozaj teda sme tú záchranárčinu vykonávali, by som povedal, že dosť bola taká náročná. Bol veľký boom pri dovoze aut. Letali tu vtedy podovážané Škorpia, Escorty, Siery a s nabúchanými motormi a teda protivníkmi boli Škodovky, Žiguláky a pri tých rýchlostiach a každé auto iná bezpečnosť, tie naše zaostávali a skrátka tie nehody a dopravné nehody a rôzne udalosti boli naozaj fatálne a teraz sme sa s hasičmi čo to teda nazasahovali. No a tým pánom sme mali s nimi aj ako záchranka dobré vzťahy a po nejakom čase som si uvedomil, že toto asi chcem robiť ja, toho hasiča na tej záchranke, lebo hasiči už mali vtedy v Bratislave hasičskú sanitku, boli to naozaj aj sú, ale vtedy to bolo na začiatku, ale boli to fundovaní hasiči a prvotriedni záchranári so všetkým vybavením, takže vedeli aj poskytovať prednemocničnú zdravotnú starostlivosť, vedeli aj vyslobodiť s hydraulickým náradím to človeka z auta, vedeli zasahovať v hĺbkach, vo voľných výškach pri požiaroch, takže tak som si povedal, že toto je tá cesta, ktorou chcem ísť. Nie iba sa nejakým spôsobom zamerať, alebo respektíve byť v tej prednemocničnej zdravotnej starostlivosti, ale také, nie je to také jednotvárne, ale tá hasičina je taká rôznorodá práve aj týmito technickými zásahmi. Mm-hmm. Takže tak by som povedal, že toto ma nejakým spôsobom primelo, aby som vstúpil do hasičského záchranného zboru. Bolo tam aj niečo iné ako v podobe, tá práca není ako práca pekára, práca predavača, práca manažéra, ale proste je to práca, kde je chránený ľudský život. A my aj v tomto podcaste chceme dať tejto práci, kde sa tie ľudské životy zachraňujú a sa tým ľuďom pomáha to pozdvihnúť. Bolo tam aj to volanie, že chcem pomáhať ľuďom? To bolo už prvotne, samozrejme. Na tej záchranke, keď som začínal v 96., tak už to prvotne bolo, že samozrejme je to taká práca, ktorú chcem robiť a postupne sa to vyvinulo až do tohoto štádia. Čo sa zmenilo z pohľadu dnešného pohľadu šéfa tejto zložky v štáte radikálne oproti tomu času, keď ste nastupoval? To znamená, nastupoval ste príklad v nejakom roku, kedy tu jazdili 1203, príklad poviem. A radikálna zmena, že dnes 1203 už nejazdia napríklad. Čiže skúste niečo povedať pre taký obraz, ako veľmi sa to zmenilo. A v čom? Tak pokrok ide dopredu, je to evolúcia, či chceme, či nechceme, tak všetko, čo sa obmienia, je modernejšie, novšie a vyžaduje to rôzne školenia, výcviky a teda áno, keď som nastúpil, tak mali sme tu Tatry 815, Liasky 101 a 148 Tatry.
Bolo to v podstate cisterna, jazdilo tu jedno technické vozidlo v Bratislave, ktoré zasahovalo ako blúdiaci Holanďan po celej Bratislave. Teraz je vybavené prvé výjazdové vozidlo všetkým potrebným náradím a vestenými prostriedkami, aby mohlo vykonať primárne každý výjazd, ktorý má hasičský záchranný zbor, samozrejme ako prvé. Ostatné špeciály potom nadväzujú na seba, takže tam je to základná zmena, že hasiči už v podstate nevykonávajú zásahy iba pri požiaroch, čo bolo predtým gro percent, nejakých 63, teraz sme v 34% požiare a všetko ostatné sú technické zásahy. Nemali sme takú logistickú základňu, ako máme teraz, nosiče kontajnerov, riešime momentálne epidémiu slintačky, krývačky, máme 43 súprav, ktorými vieme robiť logistické úlohy, alebo plniť logistické úlohy, takže máme moduly, ktoré sa dajú vyslať do zahraničia, máme leteckých záchranárov, tak je to naozaj úplne za ten čas niekde inde, ako to bolo na začiatku. Pre obraz poslucháča a diváka, kto čítal v tom čase mapu, keď sa išlo na nejaké miesto? Lebo ľudia si myslia, že niekomu zavolajú a on tam príde, lebo on niekam má ísť, ale vo finále je to dosť náročné sa dostať na to miesto. Poznám z vlastnej praxe, že v tom idúcom vozidle držať tú mapu, neboli GPS-ka? Neboli, ale boli výjazdové karty. Alebo ešte aj sú stále výjazdové karty historicky. Neviem, či sa už upgradeujú, ale myslím, že nie. Tak dneska fungujeme na inom systéme. Máme tablety, ktoré teda nám tie informácie, ktoré potrebujeme v rámci operatívneho riadenia, poskytujú z operačného strediska a teda poskytujú informačnú podporu, ale keď sme začínali, GPS-ka neboli, máte pravdu. Prvé sme dostali v 2003 s novou sanitkou, keď tu bol summit Bush-Putin. Tak sme dostali nové auto, kde bola GPS, ale boli tam iba súradnice a úplne displej, že tam bola jedna šípka doprava doľava a s tom by sa nevyznal dneska nikto. Naozaj, ale teda výjazdová karta spočívala v tom, že ten systém bol nastavený, každá hasičská stanica mala zásahový obvod a počas výkonu služby bola jedna z úloh odbornej prípravy aj to, že spoznávali zásahový obvod. To znamená, že chodili po rajóne, jazdili, pozerali, či sú hydranty voľné, či sú funkčné, či pribudla nová budova, či tam je nejaká rekonstrukcia cesty a podobne. Neboli tie informácie také, ak dnes dostaneme hlásenie, ja neviem, z národnej diaľničnej, že sa otvára úsek taký, je to vo Waze, je to všade, takže keď to bolo iba v podstate na takej analogovej úrovni, nie na digitálnej. No a tie výjazdové karty boli spracované v podstate v tom zásahovom obvode, napríklad Ralínsko, centrálna stanica mala svoj zásahový obvod a na ohlasovni požiarov, kde aj sedí hasič, tak sú napíchané karty ulic a s tým, že teda na tej karte podľa výjazdu podal vždy do ruky veliteľovi vozidla tú kartu, kde bola ulica a presný opis, kde má už zo stanice odbočiť doprava, 300 metrov doľava, táto ulica sú tam. Takže takýmto spôsobom to fungovalo predtým. Dnes už je samozrejme doba iná. Takže od 2015. dá sa povedať, máme zavedený systém tabletu, v ktorom teda je aplikovaný software, ktorý je na úrovni operatívneho riadenia. Je tam navigácia, sú tam rôzne informácie, dojazdové časy iných jednotiek, ktoré teda na to miesto smerujú spolu s tým základným vozidlom. Takže doba nás trošku už myslím, že posunula ďalej v tomto smere. V technike a v technických veciach sú tie veci jasné, že doba napreduje. Stíhajú tej dobe a tomu technické vývoju aj tí ľudia, ktorí sú v tých činnostiach. To znamená, ak šéf hasičov porovná ľudí spred čias, kedy začínal a stretol nejakých starších kolegov, oni sa nejak javili, niečo vedeli a niečo chceli a mohli robiť. A teraz je v podstate on ten starší kolega, kedy prídu mladí chalani, 20-roční, a majú nejakú víziu, v čom je to iné, v čom je to, že človek si sa nepovie, to je úplne z iného sveta, v čom je ten rozdiel? Ja si myslím, že to je iná generácia. Mám pocit, že my im nestíhame, že oni nestíhajú nám, ale že my im nestíhame, sú nabité informáciami a niektoré tie informácie vieme, že keď si niekto prečíta zo zákona 2 ustanovenia, neznamená, že je právnik, ale teda samozrejme deklarovať to môže, že to tomu rozumie. No a táto generácia, ľudia sú iní, vidím to sám na svojom synovi. No a musíme sa tým naučiť pracovať a musíme im dať to, čo potrebujú, aby dostali, aby mohli vykonávať túto prácu čo najlepšie. Alebo
na takej úrovni, ktorá je minimálne požadovaná. Tým, že tá vaša prax je dlhá, vieme povedať niečo konkrétne, že nastúpil som na útvar, pozrel som sa na topánky, ktoré vyzerali nejako ako z kozmu napríklad a povedal som si, tak v tomto asi behať nebudem a dnesko som behal. Dnes to sú veci, ktoré sú špecifické len pre vás. Toto ma zaujíma presne. Toto odpoveď bola pekná, je pekne neutrálna, ale ja by som rád počul niečo, čo vieme povedať len tu našim divákom, poslucháčom, že nastúpil som a niečo ma prekvapilo. A teraz je niečo, čo toho človeka tiež prekvapí možno. V čom je to iné? Prekvapilo. Ja si myslím, že nespomínam si, že by ma niečo až tak prekvapilo, lebo tým teda, že sme spolupracovali nejaký čas, alebo respektíve sme boli aj na súťažiach, aj hoci kde s hasičmi, tak som vedel o tom systéme, že nejakým spôsobom funguje a že má nejakú hierarchiu, že zbor je riadený na základe nadriadenosti a podriadenosti, vydávajú sa rozkazy, o rozkazoch zo základnej vojenskej služby som mal tú vedomosť, bol som podôstojník, veliteľ družstva na odpaľovacom zariadení protizdušnej obrane v Nitre, takže o rozkazoch sa diskutuje. A to sa mi na tom páčilo a teraz si myslím, že tá demokracia má trošku tak zašla do takej až trošku anarchie, že je aká potreba pýtať sa, že ale prečo takto a prečo nie onak. Tak skôr by som na toto nejakým spôsobom apeloval, že viac sa k tým starším, skúsenejším vzhliadať a teda nechať si poradiť ako niekde z internetu a z prečítaných správ, ktoré nie sú nejakým spôsobom vyfiltrované. Mení to reakciu tých podriadených doba chatom GPT a umelou inteligenciou a Wikipédiou a tými znalosťami v škatulke, ktorú máme pri sebe, ktorú môžeme nazvať mobil alebo nejaké zariadenie, keď niekto niečo povie, oni hneď oponujú tým, že to tam je inak? A je to určitý aspekt, ktorý tu je. A ovplyvňuje to samozrejme, veď ľudia v rôznych vekovej kategórii a s rôznymi skúsenosťami, keď nájdu nejakú informáciu, tak oni si musia vedieť vyhodnotiť, čo je pravda, čo není pravda, čo je reálne, čo je nereálne a niekedy to vnímanie je skreslené, ale to je každá osoba individuálna. Naša úloha je naučiť a vycvičiť príslušníkov tak, aby reálne vedeli zo zdrojov, ktoré sú naozaj overené, ako sa veci robia, ako sa postupuje a tak. OK, ďakujem. Ako sa zmenil ten občan, ktorý čaká na tom mieste, na ten výjazd? Aký bol občan predtým, aký je občan teraz? Toto myslím, že nejaká zmena markantná nie je. Hasičský záchranný zbor má dlhodobo dôveru najvyššiu zo všetkých štátnych inštitúcií. No a my sa snažíme samozrejme dodržovať všetky zásady rýchlo zásahu, bezpečnosti, kvality a nemáme ani nejaké sťažnosti. Skôr by som povedal, že máme poďakovania. Ľudia vás radi vidia. Áno, vidíte na miesto. Nikto iný ako červená auto nepríde, možno ešte biele záchranka. Áno. Ale teda určite naša operatíva pôsobí inak ako policajná operatíva. Policajná operatíva je represia niečo iné, ako naša. U nás zase prevencia nie je tak populárna, keď riešime požiarnú bezpečnosť budov a nevydávame kladné stanovisko, ale dohodujeme sa na parametroch stavby, tak nie sme populárni samozrejme pre investora. Ano. Ale to už je iná vec, to je z iného súdka, ale teda tá operatíva, ktorú vykonávame dennodenne, tak má tie výsledky zväčša pozitívne. Aj keď s negatívnou povahou, ale teda samozrejme tá naša práca tých zásových jednotiek hasičských je vnímaná tak pozitívne. Skúsme načrtnúť do nejakých reálnych výkonov počas vašej praxe, čo vám utkvelo v pamäti ako situácia, keď ste si povedali, že toto bolo ako tesné. To bolo viacero momentov. Kľudne. Ide nám totiž o to, že ak niekto povie príbeh, ktorý má šťastný koniec, alebo dobrý koniec a povie ten proces, ten človek, ktorý to počúva, sa z toho veľa naučí. Vychádzame z toho, tak skúsme nejakú takú poučnú príhodu.
No, poučnú príhodu, to som to nečakal, že by som mal mať poučnú príhodu. Tak príhodu, ktorá bude určite poučná, keď to hovoríš o Vacičov. No, toto si rozmyslím, preskočme. Aby to bolo poučné. OK. Čo mi utkvela v pamäti, áno, ale teda, že by bola poučná. Skúsme, čo utkvelo v pamäti, pretože to je v tej pamäti preto, že to malo človek asi niečo naučiť. Pomer od toho. Nemusí byť poučné. Berem späť. No, zasahoval som aj na diaľnici v roku 2006 na Silvestra, keď teda na D2 smerom na Trenčín z Bratislavy. Tak v tej snehovej Fujavici bola tá hromadná dopravná nehoda. Takže na to som sa zúčastnil a teda naozaj tam bolo niekoľko usmrtených osôb a bolo to také, no, zlé poveternostné podmienky, nedostupnosť, lebo pri diaľnici vieme, že aj malý ťukanie stačí, v Bratislave aj tam zápcha, zoberte si teda hromadná nehoda nejakých 30 vozidiel a ešte, ja neviem, -5 a nakydaného snehu, takže nedostupnosť so záchrannými zložkami. Tak viem, že sme tam išli vtedy úplne na obliekaní so všetkým vybavením, so sekerami, ľudia mali pozamykané auta, vyšli von, zacvakávali si, tak sme odbíjali okná, odpálili baterky, to bola taká divočina. Do večera v podstate sme to od nejakého obeda do večera sme tam do nejakej 23. zasahovali. Už tu nesedím a pracujem na tom, aby som si to nejakým spôsobom inak vyriešil. Nikto nemôže čakať, že na každý dom, na každé dvere bude búchať nejaký profík alebo dvaja najlepšie, aby všetko poriešili.